Tak samozrejme, ako by sme mohli ináč začať reportáž z plesu devínsko-novestských futbalistov, iba len tradičnou futbalovou znielkou, ktorá je mimochodom v origináli hymnou londýnskej Chelsea. No ale my sme boli teraz doma na obnovení prerušenej tradície futbalových plesov. Verím tomu, že táto naša akcia dneska dopadne veľmi dobre. Venovali sme tomu samozrejme veľa x hodín na to, aby sme to prichystali v takomto štádiu, ako to teraz je tu zorganizované. A verím tomu, že budeme v tradícii plesov futbalistov Devínskej Novesi pokračovať. Má tento ples aj nejakých oficiálnych hostí? Ja som rád, keď tu uvidím všetkých priaznicov futbalu Devínskej Novesi. To si želám. Od náš ples teraz bol veľký záujem, čo môžeme preukázať aj 140 ľuďmi, ktorý dneska očakávame. Takže želám si, aby tu bolo čo najviac priaznicov futbalu Devínskej Novesi, ale špeciálni hostia sú tu u nás není, ale ja si myslím, že každý jeden host, ktorý ku nám príde, je špeciálny, lebo je ten, ktorý žije s futbalom Devínskej Novesi a praje mu. Súčasťou plesu bolo aj slávnostné odovzdávanie cien vybraným hráčom od prípraviek až po seniorské kategórie. Na výbere ocenených hráčov pre mládežnické týmy spolupracovala aj manažérka pre mládež Ľubica Vitková. Tak snažili sme sa kontaktovať s trénermi, s nimi pohovoriť a od nich sme dostali nejaké hodnotenie a spolu s nimi sme vyhodnotili z každého družstva, teda tých najlepších troch hráčov, hoci ja ich viac, ale teda povedali sme si, že maximum traja hráči. No, máme tam aj mimoriadnu cenu v staršom alebo mladšom doraste, teraz neviem, lebo ten chalan hrá aj za starší, aj mladší dorast, takže v pohode. A si myslím, že je to ocenenie hlavne za to, že chlapci sa ukazujú na ihrisku jednak ako prípravkári, jednak ako žiaci a jednak aj ako dorastenci, pretože dorastenci majú veľmi pekné umiestnenie a nemôžeme povedať, takisto pekne sa umiestnili aj naši starší žiaci, mladší žiaci majú pekné, aj tie prípravky bojujú o pekné umiestnenia. Môžeme všetkých pochváliť. Nemôžem si pomôcť, ale keď sa odovzdávali tie ocenenia, som si všimol, že máte taký mimoriadne dobrý vzťah k tej mládeži. S niektorými ste si mali aj čo povedať. No určite, však samozrejme, to je to, čo stále tvrdíme, že futbal treba stávať na mládeži a na tých deckách, vytvoriť im čo najlepšie podmienky. Vieme, že dorastenci, to bude o chvíličku vlastne tá náhrada v tých seniorských mužstvách a dorastenci, či sú mladší alebo starší, šlapú, sú veľmi dobrí, sú zlatí, perfektní a som veľmi rád, že vieme vytvoriť podmienky na to, aby trávili ten čas na ihrisku a nie niekde medzi barákmi a drogy a alkohol. Proste toto je super a som veľmi rád, že tí chalani to tak vnímajú. Ples samozrejme nebol len o týchto oficialitách, ale hlavne o príjemnom posedení, tanci a všeobecne dobrej zábave. A keďže sme boli na špeciálnom futbalovom plese, tak nás samozrejme zaujímalo, prečo sa jeho návštevníci preň rozhodli. Hráči z Devínskej Novej Vsi sú moji kamaráti. Ja som ju sem dotiahla. Áno. A rozhodli sme sa spolu stráviť tento príjemný večer. Ako sa vám zatiaľ páči tunak? Zatiaľ je to veľmi príjemné a pekné a uvidíme, čo nás čaká ďalej. Nevidel som vás na úvodnom tanci. Úvodný tanec bol veľmi krátky a sme hladní ešte, ale určite to nejako vykompenzujeme neskôr. Vás je stále vidno na tribúne, takže to je jasné, že jasný znak, buď tam máte niekoho na tom ihrisku, alebo fandíte futbalu, tak čo z toho je pravda? Oboje je pravda. Fandím futbalu a mám tam aj na ihrisku oceneného hráča, ktorý strieľa rád penalty. Je známy, hej, svojima penaltami. Asi sa bude zbytočne pýtať, ale prečo ste na plese futbalistov, ale aj tak sa opýtam. Pretože sme sa chceli prísť dobre zabaviť a podľa mňa je to povinnosť. Trošku sme
vyzuli kopačky, dali sme lakovky, dievčatá sme obliekli do pekných šiat, my sme si dali na miesto dresov obleky pekné, tak ideme ukázať ľuďom, že vieme aj na parkete tancovať a nielen hrať futbal na ihrisku, takže dúfam, že sa to zabavíme a ukážeme ľuďom, že futbalisti v Devinskej sa vedia inakšie zabávať ako na ihrisku. Medzi hostiami nemohol chýbať ani trenér Ačka s manželkou. No, kvôli chlapcom, kvôli manželovi. Manžel to nepočuje. A manžel to nepočuje? Nie, nepočuje. Pýtal som sa tvojej manželky, že prečo tu je, a povedala, že kvôli tebe. Tak musím vyvenčiť, jak sa hovorí, aby mi to potom tolerovala ten fotbal. A verím tomu, že dneska dobre vytancujem a budeme pokračovať v dobrých vzťahoch. Známa tvár, známa postava z plesov. Zaujímavé, že dnes je ples na škole Pavla Horova a ty si tam není. No, mrzí ma to, ale bol som pozvaný mojim priateľom, pánom Vítkom, na futbalový ples. A keďže už funkciu šéfa rady rodičov školy pomalinky odovzdávam pánovi Mirkovi Antalovi, tak som mu tú plaketu aj v tomto smere v rámci plesu na Horova dal. A zabávam sa ako bežný hosť. Boli sme pozvaní, takže sme využili pozvanie a veríme, že sa dobre zabavíme. Ako sa vám zatiaľ páči tu na tomto plese? Tak zatiaľ sa to len rozbieha, takže uvidíme, aká bude muzika, čo nás prekvapí, čo nás poteší. Ja som tu generálny sponzor. Ale to asi vystrihnete. Ale áno. Tak prišli sme sa ako kolektív zabaviť trošku ešte vytvoriť silnejšiu partiu, aká bola doteraz, a proste utúžiť kolektív. Vy ste bol aj ocenený hráč, ako to vnímate? Tak ja som strašne rád, že som bol ocenený, že ale tak futbal je kolektívna hra a ďakujem spoluhráčom, trénerom, fanúšikom a som strašne rád. Je váš priateľ taký šikovný aj na tanečnom parkete ako na trávniku? Ešte šikovnejší by som povedala. No, rád sa predvádza. Nehovorte to doma, ale futbal je môj život, áno. Ale okrem toho teda, samozrejme, tá rodina je úžasné, že mám takú rodinu, ktorá ma v tom podporuje a podobne. Ale nehľadiať na to, už to nie je dôležité to, čo ja, ale je dôležité to, čo tí chlapci, ktorí boli ocenení. A tým by som si dovolil ešte raz teraz takto zatlieskať. No je to skvelé, pretože je to vidieť na obsadenie tohto plesu, že to má zmysel a že ten šport a ten fotbal Devinskej, hlavne ten fotbal Devinskej, ide ďalej, neumrie. A takáto oslava je len oslava toho fotbalu. Som rád, že sa táto tradícia obnovila. Je to príjemné stretnutie fotbalistov, fanúškov a všetkých priateľov fotbalu v Devinskej. Dnes sme zažili takú milú udalosť, sa oceňovali futbalisti Devinskej Novosti a určite tam boli aj vaši zverenci. Ako to na vás pôsobilo? Zrejme ste ich asi vybral. No, vybral som ich ja. A pôsobilo to tak veľmi dobre, taká dobrá atmosféra toho, že tam tí traja boli, lebo sa zaslúžili všetci traja, jak som ich tam nominoval. Prečo ste prišli na ples futbalistov? Úprimne kvôli zábave. Kvôli tomu, že je plesová sezóna a kvôli zábave. Táto plesová sezóna je dosť dlhá, prakticky sa láme v jej polovičke. Koľko plesov ste už absolvovali? Toto je prvý. A
Ešte plánujete nejaký ples? Uvidíme, čo priniesie čas. Je to možné, nevylučujem. Dneska som bol pozvaný na jeden tiež veľmi výborný ples, ale samozrejme nemôžem si nechať už ten náš, pretože som sa veľmi na neho tešil a som veľmi rád, že to zabaje v takomto prúde. Takže čo dodať na záver? No, veľa šťastia v tomto roku. Plesová zábava sa skončí, ak si spomínal tie fašiangy, a o chvíľu začneme hrať futbal, takže budeme sa tešiť na tie zápasy, ktoré nás čakajú. Veru, sme všetci nedočkaví. No, tak to veru sme a dúfam, že budú len a len dobré výsledky.